Na pokus si pripravíme salajku a sklenenú fľašu s úzkým hrdlom. Do sklenenej fľaše nalejeme asi 1 ml vody a nasypeme 15 g salajky. Čím väčší bude objem fľaše, tým viac salajky musíme použiť na pokus. Potom sklenenú fľašu uzavrieme korkovou zátkou, ktorou prechádza slamka, ktorá je na jednom konci zúžená. Priestor medzi slamkou a otvorom v zátke utesníme plastelínou. Sklenenú fľašu so salajkou zahrievame, až pokiaľ sa nerozloží všetká salajka. Potom fľašu prevrátime a slamku ponoríme do výluhu z červenej kapusty.